Námestie Slovenského národného povstania vo Zvolene, mimochodom najdlhšie na Slovensku, každoročne ožíva lesmi. A to vždy priláka deti, učiteľov i umelcov. Slovensko je veľmi sexy, hlavne keď sa mení zo zimy na jar, kedy všetky zelené a všetky hnedé existujú a potom aj keď v jeseni sa to mení cez žltú, hrdzavú, červenú. No do jesene je ešte ďaleko. O lesy sa však treba starať už od jary, tvrdil priekopník slovenského lesníctva Jozef Dekrét Matejovie. A každý by mal zveľaďovať to, čo mu bolo zverené. A myslím si, že tí lesníci sú tu na to, aby ten les opatrovali. A robia to dobre. Ďakujem a pozdravujem ich. Lesu zdar. Lesníctvo teda má význam. A prečo? Lesy a voda, to je jediná budúcnosť, ktoré Slovensko má isté pred sebou. To budú dve strategické súroviny. Prezentujeme všetky lesnícke činnosti, ktoré sú významné pre našu spoločnosť, či to už pestovanie a ťažba dreva. Rovnako sú to činnosti, ktoré s lesníctvom súvisia, ako sú včelárstvo, taktiež výroba z dreva, sudári, rezbári a rôzni prútikári. Stretli sme tu kinologičku Zuzanu so slovenským kopovom, ktorého využíva na liečenie dotykom. Sú to psi naozaj veľmi kľudné medzi ľuďmi a hlavne medzi deťmi. To dieťa sa vlastne učí tomu, že to zvieratko je potrebné pre život, takisto ako aj k tomu, že láska k zvieratám a všetko, si myslím. Volá sa Irena, ale hladkám. Ja som pán lesa a pýtam sa kamarátov, či vedia niečo o lese, o lesných zvieratách a o tom, čo nám les dáva. Na akom strome si kladie kukučka hniezdo, teda robí kukučka hniezdo. Na žiadnom. Ona kradne. Vy ste teraz na stanovisku, ktoré sa venuje vábeniu, imitovaniu zverí. Spoznali ste niektoré druhy zverí? No áno. A čo napríklad? To jelenia, diviaka, tieto takéto obyčajské. To je vábnička na napodobňovanie alebo imitáciu zvukov hrdličky, sovy, hej, holuba a podobne. A teraz skús ty. Dobre, nech sa páči. Ja som také lesnícke dieťa. Vyrastala som v lesníckej rodine, ešte som sa aj vydala za lesníka. Proste ja mám k tomu lesu veľmi blízko a vediem aj deti k tomu. Pani učiteľka inšpirovaná školou vábenia. Z detstva. Počkaj, toto je aká? To je medvedia. Tento ročník samozrejme nechýba aj z pokus o zápis do knihy slovenských rekordov. Live motivom je teda vytvoriť model lesa, ktorý bude veľmi pestrofarebný, naozaj taký variabilný, aby verejnosť videla, o aké lesy sa snažia teda lesníci, aby boli pestré, aby boli zdravé, aby boli vitálne. No nie len rekord, ale aj ostatné benefity lesníckych dní majú význam. Napríklad aj to, že sa deti dozvedeli, ako vzniká papier. Najprv vyrúbu sa v lese stromy, z nich ešte urobia štiepky, z tých štiepok urobia takú celú lozu, potom príde ešte na sieťku, v ktorej sa úplne z nej odtečie voda. Potom sa balí a sa predáva v obchodoch, alebo sa z nich vyrába kniha, alebo časopisy. A potom ešte časopisy sa recyklujú. Lesníci!